Pri kamere Jan Torma a Martin Makoňa. Dneska sme sa dostali z Bracove do Ložina. Ako môžete vidieť, za nami je kompostáreň, takže prinechám slovo Martinovi. Takže Martin Makoňa, aktuálne sme na kompotovisku, ale nič tu není. Tu je bahnisko, všade bláto, krabice, kto tu nejak zanechali, takže môžete si aké pekné kanály tu sú zo skrabíc, ako tu niekto stával domčeky. Keby sme sa chceli dostať ešte na skladku, museli by sme ísť veľmi ďaleko. Tam dávajú odpadky, gumy, plasty a všetko možné. Takže a teraz sa presunieme ku košom. Takže poďme sa na to pozrieť detailnejšie. Možno tu ide plienky, relax juice, plasty. Niekomu je vidno, že je problém hodiť to do odpadkového koša. Takže môžeme si tu ešte pozrieť, že v mechu sa nachádza oblečenie, plasty, baterky a všetko možné. Takže toto by bol koniec našej reportáže. Takže ukončujeme to s Martinom Makoňou.